viernikom obytovanie Svätého Ducha i zvýšeným bывшим благословением я, который си Сын Божий, Избавитель мира. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. No, svätý Ján Kronštátsky píše: na nebi prijímajú iba úprimný jazyk veriaceho srdca. Čiže nielen keď tak rozprávame, bodaj bolo, ale úprimný jazyk veriaceho srdca. Na nebi prijímajú jazyk srdca, ktoré sa modlí, ktoré sa kája, činí pokanie, ktoré je milostivé, ktoré je súcitné k blížnym, ktoré je čisté. Na nebi prijímajú modlitby od srdca, ktoré je úprimné, a od zlého srdca Boh odvracia svoju tvár. Tak hovorí svätý Ján Kronštátsky. Nie, že by Boh sa pohneval na niekoho, alebo že by nemal niekoho rád, to nie je pravda. Boh má rád všetkých, ale nemá zmysel počúvať modlitbu, ktorú ani ten sám človek nepočúva. Tá modlitba nejde nikde a nemá nejaký zmysel. Ani ten človek ju nevníma, ani Boh ju nevníma, nikto ju nevníma. Je to len také zvuky idú. Takže. No, teraz si povieme o dnešnom svetom. Kto vie, aký svätý je dnes pamiatka? Svätých otcov prvého všeobecného snemu, áno, ďalej. Lukian, Klaudii, Dionysy, Maxian, aj Markelin, aj Saturnín. No, Markelin a Saturnín sú belgickí svätí a tí prví sú mučeníci a k ním patrí aj táto mučenica, ktorá sa volá ako? Píše? Pavla. Dobre, čiže Lukilian, Klaudii, Ipatí, Pavol, Dionysy a Pavla. No, takže my si dnes povieme o tejto Pavle aj spolu s ňou ďalších mučeníkov, ktorí boli umúčení v tom čase. Takže Lukilian bol pohanský kňaz, pohanský žrec pri rímskom cisárovi Aurelianovi. Bolo to v období rokov 270 až 275. Lukilian sa v starobe presvedčil, že pohanské náboženstvo, v ktorom robil kňaza, je falošné, že sú to nezmysly, a celou dušou sa obrátil k viere v Isusa Krista, Spasiteľa, a dal sa pokrstiť. Pod vplyvom jeho kázne, jeho svedectva, mnohí pohania sa začali obraciať na kresťanstvo. Vtedy Židia za to, že bola šírená viera v ukrižovaného Krista, ktorého ukrižovali, sa pohnevali na Lukiliana a prezradili, alebo proste ho udali správcovi mesta, ktorý sa volal Silvan. Bolo to mesto Nikomedia a Silvan bol jeho správcom. No a Židia doniesli takú proste udanie, sťažnosť na Lukiliana, že hlása kresťanstvo. Silvan začal nútiť starca Lukiliana, aby sa vrátil naspäť k pohanstvu. Pretože Lukilian odmietol, rozbili mu čeľuste, bili ho palicami a zavesili ho dole hlavou. Potom ho uväznili do väzenia, kde stretol 4
vyznavačov, 4 kresťanov Kristových, ktorí sa volali Klaudij, Hypatij, Pavol a Dionysy. Svätý Lukilián ich upevňoval a povzbudzoval, aby pevne stali vo viere v Krista, aby sa nebali mučení a smrti. Po určitom čase všetci oni spolu boli privedení na súd a hodení do rozpálenej pece. Boli privedení na súd a hodení do rozpálenej pece. Ale zrazu začalo pršať a dážď uhasil oheň a svätí mučeníci zostali nepoškodení. Správca mesta ich odsúdil aj tak na trest smrti a poslal ich pre vykonanie rozsudku do Byzancie. Títo svätí mučeníci boli sťatí mečom a Lukilián bol mnohými klincami priklincovaný ku krížu. Svedkom tohto mučenia, svätých mučeníkov, bola svätá panna Pavla, ktorá zasvetila seba slúženiu kresťanom, ktorí trpeli za vieru v Krista. Ona sa starala o tých, ktorí boli odsúdení na mučenie. Dávala jedlo, prinašala jedlo väzňom, kresťanom, umývala ich rany, prinášala im lieky a keď ich zabili, pochovávala ich tela. Po smrti svätého Lukiliána a tých 4 ďalších mučeníkov, ktorých spoznal vo väzení, sa ona vrátila do Nikomidie a pokračovala vo svojej službe. Svätá Pavla bola chytená a hodená do pece, ale s Božou pomocou sa jej nič nestalo. Vtedy aj ju odoslali do Byzancie, kde ju sťali mečom. Takže taký bol osud Pavly a spolu ďalších mučeníkov, ktorých dneska je pamiatka. No, teraz nasleduje príbeh o svätom Lukášovi Krímskom, ktorého čítame životopis. A kto si pamätá, čo bolo minulé? No, nikto si nepamätá. Také dievča. Jak sa volalo? Šura. To znamená Alexandra. Čo bolo s ňou? Mala brata a jej mama bola v nemocnici. Áno. Ona zostala najprv sama. Lukáš ju našiel, ako sedela, myslím, na nejakej lavičke. Mama bola v nemocnici, otec, myslím, že už nežil. A vladíka Lukáš sa jej ujal, postaral sa o ňu a potom ona chodila k nemu na čo? Na pomoc. Chodila mu pomáhať robiť zdravotnú sestru. Áno. Dobre, dneska si prečítame ďalšiu kapitolu. Bude to čiastočne aj o nej ešte ďalej a aj o jej kamarátke. No. Večerné posedenia s mladými pomocníčkami sa volá dnešná kapitola. Vladíka Lukáš posielal Alexandru, aby hľadala v meste chorých ľudí, ktorí potrebovali pomoc. Raz priviedla k nemu jedno dievča, ktoré sa volala Rajsa a volali ju Raja. Volala sa Rajsa Purtová. Bola sirotou, ktorá pricestovala do Taškentu, aby sa učila na vysokej škole, ale ťažko ochorela. Sama v cudzom dome ležala vyčerpaná chorobou, hladná a veľmi unavená. Vladíka začal ju liečiť a dohodol sa s jednou veriacou rodinou v chráme, aby dievča na určitý čas uchylili u seba doma a starali sa o ňu, kým sa uzdravie. Keď Raja sa uzdravila, podobne ako Alexandra, začala prichádzať k svojmu zachrancovi, lekárovi, vladíkovi Lukášovi a postupne sa stala u vladíku doma takisto pomocníčkou a cítila sa tam ako doma. Dievčatá Raja a Šura, Alexandra a Rajsa sa skamaratili a
začali spolu hľadať po meste chorých chudákov. Na celý život Rajsa a Alexandra po celý život Rajsa a Alexandra spomínali na krásne spomienky o tých šťastných hodinách, ktoré trávili v dome u vladyku Lukáša, keď skončila ich práca a po večeroch sedeli traja v jeho izbe, ktorá bola celá zaprataná knihami a rozprávali sa. V ich pamäti si uchovali spomienku na takýto zvyčajný taškentský večer. Pred obrazmi, pred ikonami horela lampadka, svetiteľ Lukáš sedel v kresle a oni dve spolu na lavičke. Dievčatá zasypávali vladyku otázkami o všetkom možnom na svete. A on, vladyka, podrobne im odpovedal, alebo im o niečom rozprával. Niekedy vladyka rozprával dievčatám obsah nejakej zaujímavej knihy a oni ho počúvali tak, že aj dýchať zabudli občas. No najzaujímavejšie bolo pre nich, keď vladyka rozprával o sebe, o svojej mladosti a o svojom detstve. No, takže to je všetko z dnešného pokračovania príbehu. A teraz si dáme preklad. No, minule sme skončili tu. Končíme večerňu. Máme tam také slova. Miloš, začni. Imenem Hospodním blahosloví Oče. Dobre, preložte. Imenem Hospodním blahosloví Oče. Menom Hospodinovi, menom Božím, blahosloví, požehnaj Oče. Čiže kňaz žehná nie svojim menom, ale menom Božím a veriaci ho vyzývajú, že menom Božím nás požehnaj Oče. Dobre, potom sviašteník hovorí. Ideme ďalej, môžete. Sej blahosloven Kristus Boh náš. Dobre, stačí. Čo je to sej? Ten, ktorý, doslova. Hej, na ikonách niekedy, na ikonách Isusa Krista, pozrite sa, tu máte také 3 písmena grécke. Omega, O a N. O, on. A to v preklade znamená ten, ktorý je. A po cirkevnoslovansky to bude sej alebo sušti. Čiže a to je meno, ktoré má Boh, je napísané už v Starom zákone a je to jedno z jeho najdôležitejších mien, pretože Boh je ten, ktorý najviac zo všetkého naozaj je. A vďaka tomu, že Boh existuje všetko ostatné. On je ten, ktorý existuje sám zo seba. My už len vďaka nemu. My sme takí čiastočné existencie. Len vďaka niekomu. Hej. A on je sám zo seba existujúci. Hej. Čiže sej, to znamená ten, ktorý je blahosloven, požehnaný Kristus, Boh náš. Hej. Čiže ten, ktorý je požehnaný Kristus, Boh náš. Ideme ďalej. Adam, nie? Matúška. Dobre, sehda znamená vždycky, není, teraz, prísno, stále i vo veky vekov. Amen. Čiže vždycky, teraz, aj stále, až na veky vekov. Amen. Dobre. U nás v slovenčine stále a vždycky je skoro to isté, ale v cirkevná slovenčina to má 2 rôzne slova. No, vidomo budi, jako u Grékov si u molitvu predstojateľ hlaholet. Vidomo bude, áno, nech bude známe, aby ste vedeli, hej, po našom, že u Grékov túto modlitbu hovorí, kňaz hovorí túto modlitbu. A ideme na ňu. Hej, toto je tá modlitba, ktorú hovorí kňaz. A my sme ju tiež prevzali, tiež ju používame samozrejme. Aj v cirkevnoslovanských časoslovoch sa nachádza a vo veľkom poste ju čítame. Pavla, môžeš začať. Nebesný cariu, víru utvrdí. Stačí. Nebesný cariu, preložte. Nebeský kráľu, víru utvrdí. Vieru utvrdí, alebo upevní našu vieru.
Dobre, čtajte ďalej. Ja. Jazyky ukroti. Dobre, stačí. Jazyky ukroti, preložte. Národy. Skroť, hej, aby nebojovali medzi sebou, ale môžeme to chápať aj slovo jazyk má dva významy, aj národ, aj jazyk, hej, čiže Boh dobre, aby ukrotil aj naše jazyky, ale aby aj zmieril medzi sebou národy, hej, to má dva významy. Dobre, môžete, hej. Mír umíri. Dobre, stačí. Mír umíri, preložte. Svet. Upokoj, zmier, hej, aby na svete bol mier. Dobre, ešte pokračujte. Sviatý chrám Sej, to je sviatujú obiteľ Psiu, dobrý sa chráni. Dobre. Svetý chrám, tento chrám, teda tu sviatujú obiteľ Psiu, to je ako iný spôsob vyjadrenia toho istého. Nie celkom. Monastier, áno. Áno. Svetý monastier, tento svetý monastier, dobre ochraň. Dobre. Čiže keď sme na farnosti, tak čítame, že sviatý Chramsej. Keby sme boli v monastieri, tak oni čítajú sviatujú obiteľstvu. Hej, to je pre dva rôzne prípady. Dobre, ideme ďalej, pani Olga. Prežde odšečia, otce, čo to bude? Prežde, čo znamená? Predtým, skôr, odšečia. Dobre. Otcov i bratiu našu. Čiže o koho tu ide? Čo sú to za otcovia a bratia, ktorí už skôr odišli? Zosnuli, áno. Ktorí odišli už ku Bohu. Otcovia a bratia naši. Otcov a bratov našich, ktorí už skôr odišli. No, pán Ivan? Dobre, stačí. Vselení ich pravedných učiní. Čiže tých z našich zosnulých, vselení ich, čo sú to selenia? V príbytkoch pravedných učiní. Spravodlivých ubytuj. Dobre, môžeme aj tak dať. Obyvateľmi, hej, urobí obyvateľmi príbytkov, kde bývajú spravodliví. Hej, že všetkých našich predkov daj medzi spravodlivých. Dobre, ideme ďalej ešte Marina. Marina, prestaň. Čítaj. I nás v pokajaní i spovídaní príjmi. No, dobre, prelož Marina. A nás v pokajaní a No, i spovídanie, čo to je? vyznávaní. Vyznávaní. Príjmi. Príjmi nás, Bože, v našom pokaní a v našom vyznaní. Dobre, no a ešte dokončíme, Paľo. Dobre, preložte. Lebo ty si dobrý a? Znamená to aj slovo slovenské? Čiže? Ľudomilný, tak. Lebo ty si dobrý a ľudomilný. Dobre. Tak, posem, čo znamená posem, čo myslíte? Potom, poklon veľký a tri veľké poklony. Aké to sú veľké poklony? Až po zem, áno, zemné poklony, s hlavou po zem. Potom nasledujú tri veľké poklony, hlahoľušte v sebi, hovoria v sebe, na kojemž do pokloní molitvu pre podobného Efrema. Pri každom poklone, pri každej poklone máme v sebe hovoriť modlitbu pre podobného Efrema. Tu budeme na budúcej prekladácii, ale vie niekto, aká to je? Tak, Hospody, vladyko života mojho. Zajímavé je, že v časoslove sa píše, že tie poklony sa majú robiť nielen vo veľkom poste, ale v každom poste. Tam je napísané. Že keď je veľký post, alebo hociaký iný, tam píše, hej, že sa majú hovoriť. Dobre, takže pesnička zostala na záver, áno. Dneska mi nikto neposlal, takže som zase ja musel nájsť niečo. Hej. Tak nestihol som pozrieť, ospravedlňujem sa. Prepáčte. Vypni, hej, vypni.